Ahojte, to je Minecraftiak a vítam vás pri ďalšom videjku. Toto bude Google prekladač, čiže ja budem hovoriť slova po slovensky a Špeky to bude hovoriť po anglicky. Takže prvá otázka znie: koľko máš rokov? Čo? A musím niečo spraviť. A za to musím buchnúť po hlave. Dostal. Počkaj, aby ste to videli. Dostal po hlave. Dobre. Správna odpoveď bola How old are you? Dobre. Takže ideme na to. Ďalšia otázka bude: jak sa voláš? Čo? Zase mi musíš dať. Tak. Počkajte. Takže mu dám po hlave. Poď. Au! Tak, ale počkaj, nevideli to. Nevideli. Kúkajte. Dostal. Takže. Čaute. Som gamer. Čaute. A to je jedno. Takže správna odpoveď bola What is your name? Čiže teraz slova. Jak sa povie cesta po anglicky? Angry. Nie. Čakajte, botneme po hlave. Správna odpoveď bola road. Ideme ďalej. No jasné. On tu chce čítovať. Čiže teraz, jak sa povie po anglicky? Počkajte, rozmýšľam. Stíhačka. Van stíhač. Jak sa povie po anglicky stíhačka? Van stíhač. Nie. To je slnko. Nie. Správna odpoveď je jet. Jet. Čiže diváci, teraz mu buchnem po hlave. Takže. A ja hrám. Dobre. Otázka. Teraz je gamer. Špeky mal všetky odpovede zle. Čaute. Teraz ide gamer Silvii. Áno. Prvá otázka znie: povedz po anglicky slovo kyslík alebo ventilácia. Ventilátor. Buchnú mi po hlave. Správna odpoveď bola ventilation. Lebo som myslel diváci, nepovedal som to. Takže ďalšia odpoveď. Jak sa povie po anglicky lietadlo? Planes. Nie, zle. Daj mu kamión. To nebude vedieť. Plane. Daj mu kamión. Teraz ja mu dám. Nie, nedáš. Počkajte. Kamión. Jak sa povie po anglicky? Kamión. Počkajte. Jak sa povie po anglicky? Kamión. Napríklad slovíčko. Lampa. Lamps. Zle? Teraz ja mu dám. Takto. Správna odpoveď bola lamp. Aj lamp. Áno, to poznám. No, Takže, teraz idú izby. Jak sa povie spálňa? bedroom. Správna odpoveď, za to pohľadkáme. Aj buchneme. Obidve. Takže, no nie, len pohľadkáme, aby to bolo také dobré. Ideme na to ďalej. Jak sa povie kuchyňa? Kitchen. Nie. Ale áno, kitchen. No, jak sa povie? Kitchen. Chicken! Kitchen. Ninja chicken fire. Nie. Jak sa povie kúpeľňa? Kitchen fight. Kitchen fight. A
ale nerobte. Jak sa povie kúpeľňa? Kúpeľňa, ježiš, jak sa povie kúpeľňa? Bathroom. Ale áno. Áno, správna odpoveď, prečo mi ho? Toto videjko asi stopneme. Lúči sa s vami Minecrafťák. A gamer. Vaša. A